Pri príležitosti 170. výročia narodenia významného slovenského básnika Pavla Orsága Hviezdoslava si v pondelok 4. februára podvečer pripomenulo túto osobnosť viac ako 500 občanov v uliciach Dolného Kubína Lampionovým sprievodom od Mestského kultúrneho strediska na Hviezdoslavovo námestie. Organizátori sa inšpirovali zachovanými správami v dobovej tlači o tom, ako si verejnosť spolu s predstaviteľmi národa uctila jubilanta Hviezdoslava v rokoch 1909 a 1919. Presne 100 rokov, ako sa Kubínčania zišli na tomto námestí, aby zablahožovali Pavlovi Orságovi Hviezdoslavovi k jeho narodeninám. Zároveň predstavitelia mesta mu udelili čestné občianstvo Dolného Kubína a toto námestie, na ktorom sa nachádzame, pomenovali po ňom. Za rovnaké účasti bol prítomný aj pán Vavro Šrobár a aj jeho priateľ, lekár Vladislav Nadaši Jäger. Toto bolo presne pred 100 rokmi, keď mal Pavol Orsák Hviezdoslav 70. narodeniny. Práve kvôli básnikovej 70-ke pricestoval do Dolnooravskej metropoly aj vtedajší minister slovenskej vlády Vavro Šrobár a spolu s ním aj osobný lekár a priateľ Ladislav Nádaši Jäge. V Kubíne už na neho čakalo veľké zhromaždenie verejnosti. O týchto oslavách písali viaceré noviny v Československu, okolitých krajinách, ale aj v Amerike. Verejnosť si ctila osobnosť veľkého básnika, čoho dôkazom sú telegramy, pozdravné listy a blahoželania, ktoré prichádzali z rôznych kútov sveta. Sme si chceli uctiť pamiatku nášho veľkého spisovateľa, básnika, dramaturga, prozaika a advokáta Pavla Orsága Hviezdoslava, aby sme dali hold a čest velikánovi spisovateľovi Bárdovi Slovenska, ktorý naozaj presahuje nielen Slovensko, ale aj, dá sa povedať, Európu, takmer celý svet. Veľmi sa mi podujatie páči a veľmi som sa potešila, keď som videla tých najmenších, pretože tí naozaj by mali si zachovávať tieto tradície, ctiť a vážiť si takéto významné slovenské osobnosti. A neviem to odhadnúť, ale myslím si, že 500 určite ľudí bolo. Napísal veľa básní. Písal kniha básničky. Náš najväčší básnik. Bol to človek, ktorý pre Slovensko a hlavne pre Oravcov čo si urobil. Napísal krásne diela slovenské a robí nám ešte aj po smrti prestíže pre nás, Slovákov. Samotný sprievod sa začal pred Mestským kultúrnym strediskom, kde sa prítomným prihovorili organizátori. Lampionový sprievod pokračoval ulicami mesta i po Kolonádovom moste až na Hviezdoslavovo námestie. Na jeho čele stáli skauti s faklami a za nimi kráčali herci Slovenského komorného divadla, ktorí stvárnili Vavra Šrobára a Ladislava Nádaši Jägeho. Celé zhromaždenie sa zastavilo pri dome žitia Pavla Orsága Hviezdoslava, odkiaľ vyšiel Dolnokubínčanov pozdraviť samotný básnik so svojou manželkou Ilonkou. Ilonka, žena moja, čo sa to deje? Drahý môj Pavol, prišli sme ťa prekvapiť a pozdraviť. Títo ľudia chcú zablahoželať, ale chce ti zablahoželať aj môj drahý priateľ Vavro Šrobár. Dobrý večer, Pavol. Sme veľmi prekvapení, čo sa deje to? Asi Pavol má sviatok, preto. Srdečne vás tu všetky vítame. Veľmi ste nás prekvapili. Ďakujeme pekne. O mládež naša, ty stražiteľkou ráno. Opáš obrasili, rytiersku odej broň, kriela rozpni orlie. Zač zápas veľký ten, za trón pravdy. Dobrá zdroj, krásy, diadém, za kráľovstvo ducha. O, navráť raj nám stratený. Jeho meno mi rezonuje už od tých detských čias. Keď som chodil do školy, pokúšal som sa písať a píšem dodnes.
A môžem povedať, že práve vďaka Pavlovi Orsákovi Viedoslavu. Pre mňa bol vždy a je pojem. Počas roka bude Oravské múzeum v súvislosti so 170. výročím narodenia Hviezdoslava organizovať sériu edukačných a kultúrno-osvetových aktivít zameraných na rôzne vekové kategórie. Pripravujeme rôzne tematické prednášky pre žiakov, študentov stredných a základných škôl a taktiež pripravujeme konferenciu a určite niečo aj s gymnáziom Pavla Orsaka Hviezdoslava, ktoré bude mať tento rok 100. výročie. Organizátormi podujatia boli Oravské múzeum Pavla Orsaka Hviezdoslava, mesto Dolný Kubín a gymnázium Pavla Orsaka Hviezdoslava. Tí v závere podujatia položili vence ku soche básnika.